Keď si vyberáš nájom, daj si pozor, od koho si ten nájom vyberieš. Predtým, než sa zaviažeš a než podpíšeš nájomnú zmluvu, mal by si dobre preveriť, kto tú nehnuteľnosť vlastní a dozvedieť sa čo najviac informácií. Ako prvé, prever si list vlastníctva. Informácie si nájdeš na verejne dostupnej internetovej stránke zbgis.geodesy.sk. Podľa adresy, poschodia, vlastníka si vyhľadáš konkrétny list vlastníctva a tam sa napríklad dozvieš, či nehnuteľnosť nie je zaťažená exekúciou. Ak by nehnuteľnosť bola zaťažená exekúciou, je to pre teba veľký výkričník, na to si daj pozor. Stav nehnuteľnosti taktiež hrá veľkú rolu. Je rozdiel, či v bytovom dome je upratané, udržiavané, či je tam malovka, či je tá bytovka zadbaná, alebo či ideš do miesta, kde nič z toho nie je. Podľa toho si aj vieš predstaviť, akých susedov vlastne budeš mať. Teraz pozor, toto by ťa zaručene nenapadlo. Daj majiteľovi kontrolnú otázku. Spýtaj sa ho, že či keby si chcel tento byt, povedzme do pol roka, do roka alebo do 2 kúpiť, či by ti ho predal. Nie preto, že by si ho naozaj chcel kúpiť, ale aby si videl jeho skutočný zámer, čo s tou nehnuteľnosťou plánuje. Ak ti on povie, nie, toto ja predávať nebudem, toto je môj investičný byt a ja si ho chcem nechať dlhé roky, vtedy máš istotu, že z toho nájmu ťa nepošle zo dňa na deň preč. Ale ak ti povie, viete čo, aj som rozmýšľal, že by som ho predal, tak ideš do rizika, že možno za pol roka tam bude nový majiteľ a už v tom byte nebudeš. Na nehnuteľnosti mám nos. Pre viac takých typov ma nezabudni sledovať.